Ahojte priatelia, vítam vás na mojom nejakom takom akože úvodnom videu. Tu mám zbalený batoh na túru, mala byť túra zatiaľ trvať nejakých 14-15 dní. Uvidím, jak to pôjde, takže, ale momentálne nejdem smer sever, ale idem smer juh. Takže idem smer Bratislava. Ostatné poviem potom bližšie na oficiálnom začiatku cesty. Tak zatiaľ sa majte. Ahojte. Čaute. Ahojte priatelia. Takže idem vám dopovedať, čo vlastne idem spáchať tento rok. Takže tu od Svätoplúka na Bratislavskom hrade idem via Slovakia. Slovakiu idem to robiť na etapy, lebo kvôli práce nemám toľko voľna. Mám naplánovaných nejakých 450 km, takže uvidíme, jak je to. Takže zatiaľ som tu na Bratislavskom hrade, pri soche Svätoplúka. No, počasie je také akurát na šlapanie hajnové, takže uvidíme, jak je to. Budem sa ozývať zase z cesty. Tak zatiaľ ahojte. Tak ahojte. Tak opúšťam Bratislavský hrad a vydávam sa na teda moju cestu okolo Slovenska po trase Via Slovakia. Dnes mám naplánovaný úsek nejakých 30,5 km do Čuňova, kde by som mal spať. Je tam autokemping, tak uvidíme. Počasie nad Bratislavou je momentálne na turistiku priaznivé. Je nejakých pár stupňov, 10-12, neviem presne. A takže na kráčanie je to optimálne. Uvidíme v noci, jak to bude, ale zatiaľ sa teším. Majte sa. Tak, prvý kilometr na Via Slovakie za mnou a je to akurát na moste SMP na prechode cez Dunaj. Prejdem ešte druhýkrát v Gabčíkove. Tak zatiaľ čaute. Takže ahojte. Takže pokračujeme po Via Slovakia. Teraz ma čakajú takéto asfaltky. Tieto prvé úseky sú všetko po asfaltkách, ale aj takto treba chodiť na turistiku. Takže pokračujeme ďalej. Čaute zatiaľ. Takže oficiálne prvé pivo a prvá kofola na Via Slovakia na nejakom 7. kilometri. Takže na zdravie. Ahojte. Hlasím sa z cesty. Ešte je toto takto vedľa na to asfaltu vykosené, takže dá sa ísť pekne po trávičke, že nemusí sa šlapať len po tom asfalte, kde sa dá, tak odbáčam na trávičku a ideme. Takže takto pozrieme 360 stupňový uhol. Takže počasie je fajnové. Troška pofúkuje, ale nie je to nič dramatického. Tak zatiaľ, čaute. Ahojte. Takže máme prvých 10 km na Via Slovakia. Mám za sebou. Je to tu nejakú diaľnicu som zase podišiel. A sú tu rovíky. Kola. Takže pokračujeme ďalej. Zatiaľ je to v pohode, dá sa to. Takže uvidíme. A také 2-3 hodinky, čo to povie. Ale je to v pohode, nie je teplo, je akurát. Takže zatiaľ majte sa. Ahojte. Tak konečne niečo iné ako asfalt. Sa tuto dostal niekde na nejakú polnú cestu. Tuto je Rusovecké jazero. Takže tuto niekde ideme do Rusoviec. Máme prísť. Tuto je to jazero.
Tam vzadu sa aj niekto kúpe. Takže nie je to trocha iné ako asfalt. Takže máme tu. Ale už sa mi podarilo dvakrát zabudnúť odbočiť. Ale nevadí, aj o tom je turistika. Takže zatiaľ čaute. Takže pokračujeme ďalej. Do Čuňova máme ešte nejakých 5 km. Tuto vedľa je štátna hranica, ale tam není žiadny chodník vychodený, tak už je tieto kolaje mobily. Takže pokračujeme ďalej. Takže robíme záber 360 stupňov. Takže pokračujeme. Čaute. Ahojte priatelia. Tam niekde v pozadí je Kamzík. Tam v pozadí je niekde Kamzík. Tadiaľ všetko dokola som to prešiel. Teraz som tuto v Čunove na hrádzi. Dunaj vypadá byť kľudný. Slovnaft. Mi zdá, že Slovnaft pekne kúri, nejaký dýmček alebo spalovňa, neviem čo to tam je, ale už som to videl od obeda dým vstúpať z diaľky a hovorím, je dneska aj pekne, teraz aj slnečko vyšlo, robí mi to spolucestujúci deň, takže teraz som tu v Čuňove, idem pozrieť, tam niekde je ten areál, ale by tam byť nejaké ubytovanie alebo respektívne kemp, uvidím. No. Nič som si dopredu nezajednával, no zatiaľ mám urobené 30,4 km, 8 aj 54 minút, ale to je aj s prestávkami, takže nechávam to bežať aj s prestávky, takže nech je to čistý čas, že za koľko to človek prejde. Takže pozrieme sa ešte raz. Pekné počasie, pekné. Ani som neveril, že také pekné počasie bude. No, takže tak, zatiaľ, majte sa. Ahojte priatelia, takže dneska už prvý deň na Via Slovakia je ukončený. Prišiel som do Čuňova na divokú vodu, hotel, čo to je, Danubia hotel, divoká voda. Dnes som prešiel 31,79 km, nejakých 35 000 krokov. No nastúpanie a zostúpanie tam na nejakých 55 a 107 metrov, čiže to nič výrazne bolo to dneska taký asfaltový úsek, akurát tam na to trojmedzie, tam bol potom odtiaľ, keď sa odchádzalo, tak tam bola nejaká polná cesta, takže ale v pohode, na konci dňa aj slniečko vyšlo, tu dneska prespím v tejto izbičke a mám to aj s raňajkami, takže nemusím po prvom dni, aspoň sa dobre vyspím. A zajtra budeme pokračovať dňom číslo 2, kde by som mal zajtra prísť niekam do Gabčíkova, takže je to tiež nejakých 33 km, čo som to plánoval, takže uvidíme. Tak zatiaľ, majte sa a zajtra. Čau.